Vaše trávenie má samočistiaci cyklus, ale len vtedy, keď mu to umožníte. To, čo vám teraz idem vysvetliť, je neskutočný hack na nafúknuté brucho, keď trápi vás nafúknuté brucho po nejakom jedle alebo proste len tak a neviete príčinu. Takže ideme si vysvetliť, prečo môžete mať nafúknuté brucho a ako s tým vybabrať. Vaše črevá medzi jedlami prepnú do tzv. Migračného motorického komplexu, ktorý si predstavte ako nejaký robotický vysávač, ktorý vlnivými pohybmi zmieta všetky baktérie a všetok prebytok jedla, teda z toho predošlého jedla z vašich čriev. Ale vždy, keď sa maškrtnete alebo dáte si nejaký snack, tak tento motorický komplex kvázi sa vypne, máte viac stagnácie a máte väčší predpoklad na to, že vás bude nadúvať. Takže moje odporúčanie na dnes pre vás je, aby ste si medzi jedlami nechali 3-hodinový blok, možno niekto aj 4 hodiny, aby to trávenie pekne fungovalo, aby ten komplex pekne prečistil vaše črevá, čiže žiadne maškrtenie, žiadne snacky, žiadne dojedávanie po deťoch, pretože toto môže spôsobovať to, že vás nadúva, že to trávenie nefunguje tak, ako by malo. Veľmi dôležité upozornenie však je, že to nadúvanie môže spôsobiť viac príčin. Buď máte IBS alebo SIBO, alebo nejaké hormonálne problémy máte, alebo máte nejaké intolerancie. Každopádne odporúčam, aby ste navštívili lekára, aby ste tú príčinu zistili, ale toto, čo som vám teraz povedala, aby ste mali ten aby to 3-hodinové okno ste dodržovali medzi jedlami, je určite vec, ktorú by ste mohli vyskúšať, aby ste sa necítili ako balón. Čaute.